Romy, hovoríš. Ahojte, vítam vás nového videa, toto není Bed Wars, toto je Survival Games A som tu spoločne s Danou. toto sú auty, Áno. neviem, ako sa tak volá. No a Takže, aby ste nemuseli čakať na mapu, tak ja to strihnem a som tu a čau čau. Takže je to spustené a už sa začína a my bežíme do domu. Čo si dostala? čo, vypadníme poď. Nejaký meč máš? Ja mám sekeru. A ja tiež ho drevenú. Cez tú rieku musíme preplavať. Lenže kebyže ťa vidím, vieš. A už ťa vidím, ty plaveš v rieke. Čau. Áno, plavem tu. Tak trocha ťa tu počkám. Čakaj. Čus. Romy, čau. Čau, nechám ti tu. Ja si zoberiem meč a tebe tu nechám tieto veci. Mne nič netreba, takže idem. Poď, ide za mnou? Nie, my nejdeme spolu na reč. Ja idem za tebou. A túto čestku, čo nájdeš, tak mi necháš? Aha. Dobre, díkes. Ale nech si vyberiem nejaké jedno. A poviem vám, že toto. O chvíľku sa bude táto mapa rozpadať. Áno. Mark, poď, blíži sa k nám niekto. Blíži, poď. Vypadnime. Ja nemám žiaden poriadny meč. Tak by sme potrebovali. Tak to sa máš veľmi. Šestka. Tak idem tam. Lenže to tak blbo. Ja tam vyplavem. Plavem. Zatiaľ si vediem. Chýba ti ešte kus. O chvíľu tam budeš. Už tam si. Marek, to je stolne, nedá sa otvoriť. Ja rozbijem. Tak ja idem k tebe, alebo ako? Diamondy! Blížia sa k nám. Si tu za mnou skočila? Musíme rýchlo vypadnúť. Poď! Ne? Si vonku z tej vody? Hej. Pomôcť. Je tu! Ne, on má diamond meč. Nemá. Takého. Ty vole. Ne, to nechcú. Som zdochla. Ja sa tiež nechám, abo ja ho zabijem. Ne, tak nie. Tak on dával divné hity. No, som tu, ukáže, či ťa vidím. A, vidím ťa, čau! No tak ideme na to isté a ideme ďalej. O, tam je voľný, ideme tam? Počkaj, poďme na... Tu na. Steam. O, tu je aké dobré miesto. Ty kráso. Ale ja sa nevidím. Ty si šla kam? Ja idem na ten, čo tam bolo 1.24. Ja som išla do týmu, ty si išiel do sola. Jaj, no tak neviem. Tak necháme to tak, no. Tak sa odpojme. Spravíme menší strih a pôjdeme už na normálne Bedwarsy. Dobre, takže ideme na menší strih a pôjdeme na normálny Bedwars, takže čau. Takže ideme do Číny a hráme Bedwars. Sme si dali taký strih a... Romy, my sme spolu. Sme spolu. Áno, takže sme spolu. A Romy, niečo ti poviem, že keď sa prihlásime obidvaja náraz na Čínu, že prvý, druhý, tak sme vždy spolu. Lebo prvý, druhý sú ten istý jeden tým, že má tú istú farbu. Jeden a druhý. Takže musíme vždy byť prvý. Hej, ale potom keď sme 5. a 6, to už to nie sme tým.
Hej, potom sme oranžoví a ona zelená napríklad, alebo fialové, alebo proste. Tak a sme zase spolu a ja to strihnem a začína na mapa, tak ja to radšej strihnem, takže čau. No, sme tu po menšom strihu, už to tu beží. A ja idem stavať cestu na stred, no nie na stred, ale na Irony. Ten mi nech... To je úplne mega dobrá mapa. Áno. Vieš čo, ja to tu stávam. Ty si pober bronzy, lebo oni to čelujú. Nie, ja potrebujem iba Irony, kebyže niečo, vieš. Ja tu nám zatiaľ postavám cestu. A... no... A škoda, veľká škoda je na Mobile Zen, že nemôžeme natáčať viac než 15 minút. Skúsim sa ešte, Romy, pôjdeme sa niekedy skúsiť, jak tu nabudeš, tak sa pôjdeme skúsiť si pozrieť na obchod Play, že či sa dá kúpiť, proste sa dá zohnať nejaká, podobné jak Mobile Zen, ale také dlhšie, čo budeš natáčať. Skúsime si to potom pozrieť. Čo? Môžeme. Potom si to niekedy pozrieme. Zastavujem posteľ. Sme tam mohli dať čestky, no ale to je jedno. Tak ja už mám akože celkom základnú výbavu. Ja tiež už mám. Lenže by som... Dokupujem jedlo, teda bloky. Ja potrebujem jedlo. On už stáva cestu. Ja ho podkopem. Ne, nerob mu zle, potom aj on nám bude robiť zle. Co? Povedz, keď tu pôjde, aby som išla preč. Už ide, Romy. A nejde. Nič nejde ešte. A jak som ju podkopal, ty kráso. A Romy, ja tu posteľ zastávam čestkami, lebo sa veľmi ťažko burdajú, vieš? OK. Ničia sa veľmi ťažko. Tak ja odburdám posteľ, dám tam namiesto toho chastky. Hop. A zastávame to blokami, že akože povedné to vôbec nie sú čest. Kúpim bloky tam. Hop. Ty vole, tie tvoje bloky tu na veľa ich je. Tak. Bum. A už mi došli, Romy, potrebujem ďalšie. No tak vypadne to dial. Potrebujem ďalšie irony. Koľko si kúpil tých čestiek? A Romy, ešte nezastávaj posteľ, lebo ja potrebujem ešte z hora ich zakryť. Dobre, tak počkaj, odkopem to. Ešte z hora treba. Ten debil tam nosí tie one. Odkopávaj mu tie bloky, blbé. No, počkaj. Pozor. Tak, Pozor. môžeš. Hop. A teraz sa zastávajme. Okidoki. Tak. Aby som povedal, že by to bolo... Vidno ti čestky? Čo? Vidno ti čestky? No a... Jop, tie čestky aj z bokoch trošku by som urobil, že by to veľmi rýchlo nezničili. A tie čestky sú veľmi dobré v tom, ľudia, že veľmi dlho sa ničia. A kým zničí jednu, tak to by zabralo aspoň niekoľko sekúnd, viac než 50.
Lebo 50 asi tak sekúnd by to malo byť. Neviem, čo tam, Romanka, robíš? No, som sa tam zasekla, vieš. No. Ja mám 4 gule, takže môžem ich pekne odpinknúť. Ja si asi nakúpim gule také a ja ich úplne zhodím. Romy, ak budú k nám chodiť, tak ja si kúpim veľa tých gulí a ich zhodím. Dobre. Si idem nakúpiť. A tu aj Roník. No a si idem kúpiť tieto. Ty kokos, aj To je červený. ide na nás? Ešte preč toho. Nie, Marek, tam tu ide oranžový, je tu. U nás? Nie, na strede. A je tu takto neviditeľný, ja ho nevidím. Tak ani ja asi teda. Takže prehrajme. Pána, Marek, to je asi iný. Help, poď mi pomôcť. Tak ty si tu na... Nič tu není. To je Para. Není. Boho, brácho. Ja si nakúpim veľa jedla. Kamo, ale tu nič není, Romy. Tam tá para ne. Paru. Romy, ja mám 16 a 12 gulí. Dobre. Takže ich pekne zhodím. A ja si asi pôjdem ešte na Irony, že by som si kúpil viac. Ja ti poviem, Tak, kúpim si veci teraz. Romy, mám ti niečo hodiť, či potom niečo hodím. Nie, ja mám úplne všetko. Veľký nepotrebujem. Dobre, už mám 3 ako plné tie, že mám 16. Trikor. A oranžový. Útok na oranžových. Ja budem kopať a ty budeš zabíjať, alebo ako? Asi hej. Ty vole, tam ty je, tam nejdeme. Ty kráso. Tam ich je jak na chcáno. Poďme na týchto, na červených. Ja by som si dával na našu... Ne. Čo si zrobila? Tam je takto neviditeľný, on má hitov. A ide na nás niekto. Z červených ide niekto na nás. Oranžoví idú na nás, dávaj si pozor. Ľudia idú na nás oranžoví. No, prežijeme. Ja mám toto je. Ono to nefunguje. Kde šla? Není tu dobre. A je tu oranžová. Jedného som hodila. Ja som tiež jednu zhodil. Ide na nás niekto. To prežijeme, nebude pohody. Povedz, keď už akože bude útočiť. Ježišmária, čo robíte? Spadla dole. Ja som tu do ochrany. Ona jaké dáva hity. Dole. Ono dáva divné hity. Takže ja sa s vami pre toto video lúčim a čau, čau, čau.